Ešte do minulého storočia mali ľudia s kožnými ochoreniami iba málo možností, ako sa liečiť. Okolie ich považovalo za nákazlivých a tak ľudia s ekzémami, psoriázou či svrabom často končili v izolácii. Ešte aj dnes prevládajú názory, že psoriáza je nákazlivá. Zvýšiť všeobecné povedomie o kožných ochoreniach sa na Slovensku snažia dve pacientské organizácie. Spoločnosť psoriatikov a atopikov a Bodkáčik, Združenie pre rodiny, deti a mládež s kožným ochorením. 16. mája sa pod ich záštitou uskutoční Deň kože, Deň dotykov. Cieľom tohto dňa je poukázať na neinfekčnú povahu chronických kožných ochorení a na možnosti, ktoré pacient má. Združenia vyzývajú všetkých svojich členov, sympatizantov a priateľov, aby sa podelili o príbehy plné radosti a podpory, ale samozrejme taktiež aj o okamihy utrpenia a súcitu. Upriamujú pozornosť na mladé rodiny s deťmi, kde význam správneho pochopenia ochorenia a jeho prijatia po psychickej stránke je veľmi dôležitý. Každé chronické kožné ochorenie ovláda každodenný život a celkovú pohodu. Starostlivosť o kožné ochorenie nepredstavuje ale len fyzickú a duševnú záťaž. Je to aj finančne veľmi náročné. A okrem toho, bez láskavých dotykov človek chradne. Dotyk, objatie, je krásne gesto, ktoré nás nestojí námahu, peniaze ani veľa času. Podľa odborníkov človek potrebuje minimálne 3 objatia za deň. Na udržanie duševného zdravia ich treba dvakrát toľko a pre duchovný rast ešte viac. Ukážme týmto gestom 16. mája spolupatričnosť s ľuďmi s kožným ochorením.